Priatelia, nachádzame sa na železničnej stanici Spišskej Novej Vsi a teraz sa pôjdeme pozrieť a opýtať do informačného centra na námestí, čo tu všetko môžeme vidieť a zažiť. Poďte s nami. Od železničnej stanice sme prešli priamo po ulici Odborárov. Prechádzali sme okolo penziónu Resa a teraz pri hoteli Metropol odbočujeme vľavo smerom na Radničné námestie. Prešli sme po Štefánikovom námestí na Letnú ulicu. Turistické informačné centrum sa nachádza v blízkosti provinčného domu, v ktorom sídli Múzeum Spiša. Takisto tu môžeme vidieť aj mestskú radnicu Spišskej Novej Vsi a rímskokatolícky kostol s najvyššou kostolnou väžou na Slovensku. Príďte spoznať slovenský raj a južný Spiš aj vy. Tešíme sa na vás.